Pěkné odpoledne nebo pěkný večer. Moje jméno je Lucie Krejčí a jsem poradkyně metody řízené a kontrolované vnitřní očisty těla a zabývám se tím už 12 let. A protože se ve své poradně často setkávám s problematikou výživy a intolerancí, domluvila jsem si pro vás rozhovor s výživovou poradkyní, která se specializuje právě na potravinové intolerance. Je to Dagmar Rakovická-Čanigová, takže doufám, že si dnešní odpoledne nebo večer užijete a že se dozvíte spoustu zajímavých informací. Krásny večer prajem a ďakujem Lucka aj za uvedenie. Dagmar, já ještě poprosím technickou, kdo se budete přihlašovat k videu, prosím, dejte tam, nebo chtěli byste nám napsat nějaký komentář, otázku, dejte tam i jméno, ať víme, s kým mluvíme. Naše jména už znáte, takže budeme rádi, když nás budete sledovat. Dagmar, já o tobě vím, že ty jsi prošla velmi komplikovaným zdravotním problémem, to tě přivedlo jak k výživovému poradenství, ale vím taky, že jsi absolvovala i řízenou detoxikaci. Můžeš nám trošku přiblížit ten tvůj příběh? Určite. Ono to v podstate začalo v roku 2008, keď som mala 18 rokov. A vtedy v podstate sa spustil taký kolobeh. Ja som už vlastne predtým mala zdravotné problémy, nakoľko ja som mala dlhodobé tráviace ťažkosti. A ja som si myslela, že to je normálne, že to je takto v poriadku, lebo ja som si to nemala vlastne s čím porovnať, lebo ako iste vieš, a možno, že to určite vedia aj vy aj mnoho tvojich klientov, keď si porovnajú ten zdravotný stav predtým, potom nemajú znalosť, aké by to mohlo byť a porovnajú si to potom, tak niečo takéto sa aj u mňa stalo, teda zistili mi v roku 2008 intoleranciu laktózy, ja som upravila stravu, ale vzhľadom k tomu, že spúšťačom, alebo teda skôr príznakom bol atopický exém, teda atopická dermatitida, tak mi bola nasadená kortikosteroidná liečba. A ja som 5 rokov užívala kortikosteroidy a potom som si tak povedala, že ja vlastne ale nechcem proste celý život užívať lieky a chcela som sa z toho blúdneho kruhu nejako vymániť, tak som hľadala alternatívy. A dostala som sa k terapeutke alternatívnej medicíny, ktorá mi povedala vlastne o testoch potravinovej intolerancie a zároveň aj o riadenej detoxikácii, ale upozornila ma na to, že tú riadenú detoxikáciu je potrebné užívať vtedy, keď vlastne bude mať výsledok tých testov potravinovej intolerancie teraz súčasne ako aby som zmenila aj tú stravu. No, jedno bolo spojené s druhým, tak ja som sa teda nechala otestovať a vyšlo mi tam približne 32 potravín. No a ja som súčasne teda upravila jedálniček a zároveň som užívala tieto preparáty a ja som si prešla veľmi silnou detoxikáciou, hlavne teda tie prvé stavy boli také, že som sa cítila popravde ako zahlienená som bola, zuby ma boleli, to sú také tie typické príznaky detoxikačné, kedy v podstate tí ľudia, myslím si, že ty by si o tom vedela potom viacej povedať určite, že aké sú tie príznaky, no bolo to úplne šialené. A približne tak ku koncu 2. mesiaca sa mi ten môj exém začal zlepšovať a potom úplne odoznel. Ale musím povedať, že prvý mesiac bol ten exém horší a horší. Práve ten exém bol to, čo ma doviedlo k tomu niečo zmeniť, lebo ja som sa za ten exém jednak veľmi hanbila. A ďalšia vec je, že mi to dosť tak otravovalo život, lebo svrbelo ma to, bolo to nepríjemné, mokvalo to a potom vlastne keď som teda tú stravu upravila, tak som tie preparáty Yoalis užívala približne, myslím si, že 2 roky. Ja som mala rôzne tie kúry na základe teda toho prístroja Salvia, ktorý v podstate mi detekoval jednotlivé orgány, ktoré trebalo vydetoxikovať alebo posilniť. A prešla som si aj takou silnou katarziou, dalo by sa povedať, kedy to nezasahovalo iba tú fyzickú rovinu, ale dalo by sa povedať, že aj tú psychickú, že som mala pocit, že sa mi vracajú nejaké flashbacky z minulosti, že si potrebujem ešte veľa vecí spracovať, takže po tejto stránke bolo to veľmi také silné. No a čo ma vlastne viedlo k výžive, bolo práve to, že ja mám oficiálne vyštudované dejiny umenia, teda som kunsthistorik. A ja som už cítila na vysokej škole, že proste toto oblasť, ja proste medzi tými ľuďmi nechcem pracovať, lebo mi medzi tými ľuďmi nebolo dobre.
A ja som aj taký v podstate individualista, tak som viac menej hľadala v prácu v jednom korporáte, v druhom korporáte, chvíľku som pracovala aj v štátnej správe. Nikde som sa nenašla a takým motivom bolo to, keď mi moja bývalá šéfka povedala, že som jej najhorší zamestnanec, tak som na druhý deň dala výpoveď. A bez vidiny toho, čo budem robiť, som sa potom pustila do osvety v rámci teda výživy. Vtedy som ešte nemala ako oficiálny kurz výživového poradcu, ale robila som takové povedomie o výžive a hlavne o potravinovej intolerancii, pretože som svoj príbeh chcela ľuďom ozrejmiť, že ako je to aj možné zmeniť a že netreba proste stále iba užívať tie kortikosteroidy, ale ide aj tou alternatívnou cestou. No a to bolo vlastne taký aj dôvod, prečo som si potom spravila aj kurz výživového poradcu, kde som v podstate si svoje poznatky prehlbila a kombinujem ich teda aj so svojimi osobnými skúsenostiami. V súčasnosti ja robím poradenstvo k testom potravinovej intolerancie, robím 20-minútové konzultácie k testom od spoločnosti SEPEA a tá moja prax ma stále vedie k tej alternatíve, že teraz si vlastne robím aj kurz aromaterapie a snažím sa prepájať tú výživu teda s tými ďalšími poznatkami, lebo ono to nie je všetko iba o tej výžive, ale aj o iných smeroch, ktoré myslím si, že vyslovene vedú k tomu holistickému prístupu ku každému klientovi. Určitě. Děkuji za to, jak jsi popsala vlastně i tu řízenou detoxikaci. To je krásný příklad. Klienti mi to popisují podobně. Někdy opravdu tam ty detoxikační projevy jsou poměrně silné. A ty jsi mluvila o tom, že jsi vlastně nechala zjistit nějaké potraviny. Já třeba, když pracuji s klientama, tak pomocí právě té salvie, o které jsi tu zmiňovala, detekuji i možné potraviny, které třeba můžou pro toho klienta být problematické. A včera jsem tam třeba měla klientku, která tam měla asi 20 potravin. Ale ty jsi mluvila o nějakém testu, že vlastně s tím pracuješ. Můžeš to trošku přiblížit? Určite. Ono v podstate v súčasnosti sú vlastne k dispozícii rôzne tie metódy, ako zisťovať tú intoleranciu, respektíve tú oneskorenú imunitnú reakciu. Ja sa špecializujem na tie IgG protilátky a vlastne tie testy samozrejme, že sú od 20 potravín až po 220 potravín. No a samozrejme tam sa to testovanie líši prirodzene nielen teda cenovou reláciou, ale zároveň aj tou technológiou, ktorá vlastne testuje. Čím viac potravín, tým je to v podstate aj presnejšie. No a testuje sa to v podstate z kapilárnej krvi, teda z prsta. A hlavne teda, čo je potrebné povedať, pretože toto veľmi veľa ľudí chce vedieť. Niektorý mi napríklad povie, že mám intoleranciu laktózy, ale nevyšlo mi tam mlieko. Čo sú to za testy teda potom? Ono v podstate samozrejme, že tieto testy netestujú enzymovú nedostatočnosť, ako je teda laktózová intolerancia, ale práve testujú prítomnosť proteínov a napríklad vedia sa pozrieť, ako je na tom ten daný klient s kazeínom, ako je na tom so samotnou bielkovinou krávskeho mlieka, ako je na tom napríklad s bielkovinou ovčieho, kozieho alebo bývolieho mlieka. Je to v podstate veľmi individuálne. Ale samozrejme odporúča sa obecne, že keď tam vidia aj to krávské mlieko, tak vylúčiť napríklad aj to kozie, ovčie mlieko. Čiže tú celú tú škálu tých živočišných mliek. Dobře, můžeš nám, nebo klientům trošku přiblížit, co to vlastně je ta intolerance? Vím, že se hodně plete alergie, intolerance a ta opožděná imunitní reakce. Jak je mezi tím vlastně rozdíl? Určite. Takto by sa dalo povedať, že klasická medicína rozdeľuje alergie na dva druhy. Na alergiu prvého typu, to sú vlastne IgE protilátky, a potom na alergiu tretieho typu, ktorá v podstate, alebo druhého typu, teraz nie som úplne presne istá, že aké je tam presne ten špecifický názov, ale jedná sa o IgG protilátky. A tie IgG protilátky, tak toto poviem, medicína na to nedáva veľmi veľký dôraz, pretože tým lekárom viac menej je vysvetľované aj na tých univerzitách, že zamerajte sa na IgE protilátky a IgG protilátky nechajte bokom. A samozrejme je rozdiel aj medzi samotnými testami potravinovej intolerancie, a to by som veľmi rada trošku sa zastavila a ozrejmila to, pretože sú spoločnosti, ktoré v podstate testujú iba IgG4. To sú vlastne také protilátky, ktoré v podstate
sa zameriavajú hlavne teda na, viac menej skúmajú to, čo naposledy klient jedol a čo mu môže spôsobovať teda tú alergickú reakciu. Ale potom sú špecifické IgG protilátky a tie testujú celú tú skupinu. Jednotku, dvojku, IgG trojky, štvorky, proste celú tú skupinu vlastne tých IgG protilátok a preto sa nazývajú špecifické. A keď sú špecifické, tak tieto testy sú rozhodne presnejšie než tie IgG4. To je prvá vec. A ďalšia vec je teda tie rozdiely. Tak v prípade napríklad tej alergie, tá alergia sa prejavuje prakticky okamžite. Môže sa to napríklad prejaviť tak, že keď niekto je alergický na citrusy a vymyslím si, že by teraz vypil citronádu, tak by mu mohla strpnúť pera, alebo by mohol mať zdúrené uzliny, mohlo by v podstate dojsť k tomu, že by mal nejaké problémy s dýchaním. Jednoducho, boli by tam respiračné problémy, ale hlavne, čo je dôležité povedať, že tá reakcia by bola okamžitá. Kdežto pri tých IgG špecifických, alebo teda pri tých IgG protilátkach, lebo to označenie IgG to sú vlastne imunoglobulíny, teda protilátky. Tam sa vlastne tá reakcia neobjavuje hneď, ale ide to, ako by som povedala, je tam oneskorená imunitná reakcia, čo znamená, že človek môže mať alergiu na citrusy, ale nemusí mať namerané IgG protilátky na citrusy, pretože tam je práve rozdiel v tých protilátkach. Ano. A je to veľmi tak podobné aj pri tej alergii, že niekto môže mať alergiu na krávské mlieko, ale napríklad nemusí mať intoleranciu na krávské mlieko. Môže mať, ale nemusí. Je to v podstate, záleží samozrejme aj od rôznych faktorov, že ako tá imunita v podstate reaguje, či sú tam nejaké skrížené reakcie a podobne. Čiže toto sú také prvé také tie príznaky, ale čo je ešte potrebné povedať, je rozdiel medzi intoleranciou a intoleranciou a nechcem ako zamotať klientov, ale budem sa teda snažiť to vysvetliť, pretože tá intolerancia, ten pojem, bol donedávna vyslovene, že klasifikovaný ako enzymová nedostatočnosť. Ako v prípade histaminovej intolerancie, kedy v podstate ten enzym diaminooxidáza nie je nejakým spôsobom dostatočný a neodbúrava histamín, alebo v prípade laktózovej intolerancie je to klasifikované vtedy, teda, keď enzym laktáza jeho produkcia nie je dostatočná a neštepí vlastne tú laktózu, čo je ako disacharid na dve monosacharidy, na glukózu a galaktózu. Ono v podstate aj bezlaktózové výrobky vlastne oni nie sú zbavené laktózy, tam je iba pridaná laktáza, tam je pridaný ten enzym, čo v podstate štiepi viac menej tú laktózu na tie monosacharidy, aby to proste bolo správne v tom čreve strebané. Takže to je veľmi zaujímavé. Toto sú hlavne teda tie primárne rozdiely, ktoré by bolo potrebné vysvetliť a tie testy sa teda nezameriavajú na tú enzymovú nedostatočnosť, ale práve, že zameriavajú sa na tie špecifické IgG protilátky. A tu by som ešte povedala, že veľmi veľa imunoalergologov práve neuznáva tie testy potravinovej intolerancie. Práve z toho dôvodu, že sa teda zameriavajú na tie IgG protilátky. Ale paradoxne niekedy sa stane to, že človek nemusí mať alergiu na to krávské mlieko, ale môže mu vysť tá intolerancia. A v takom prípade je aj potrebné vlastne tú stravu upraviť, pretože ten klient sa subjektívne potom sám začne lepšie cítiť, keď napríklad vidí tam, že OK, tak u alergologa mi tie IgE protilátky nevyšli, ale tuto v tomto teste mi vyšli. Vidím tam, že mám ten kazeín, ktoré má až 80% zastúpenie v tom mlieku. Vidím, že ho tam mám červenou farbou, tak vyradím to mlieko a potom sám zistí, že OK, tak nie je lepšie proste, keď už nejem napríklad tie jogurty a skúšam to nahrádzať nejakou vegánskou formou. Čiže sú takéto prípady. Přesně stejnou praxi vlastně mám s klienty, že někdy taky přijdou s tím, že mají zjištěné nějaké alergie, já jim potom ještě vlastně dotestuji další problematické potraviny a když je vysadí, tak se potom velmi diví, že jim je líp, že se to zlepšuje a že vlastně všechno funguje tak, jak by mělo. Jenom ještě bych tam dodala, že vlastně při té první alergii, co jsi zmiňovala, tam může být dokonce život ohrožující, protože když vlastně člověk má dýchací problémy, může vzniknout takzvaný anafylaktický šok, tak ten člověk vlastně není schopen se ani ovládat a může opravdu se udusit. Určitě. Jo, což vlastně u těch intolerancí není a proto jsou i tak trochu zákeřnější, protože pro lidi jsou nehmatatelné.
nevnímají je takhle napřímo, takže mají pocit, že vlastně nic takového u nich není, že? Áno, a zároveň ja by som ťa doplnila ešte v tom, že môže sa napríklad aj stať, že nemusí mať ten klient nejakú alergiu na potravinu, vyslovene tú IgE alergiu, ale môže mať napríklad alergiu na jelšu, liesku, brezu, ako to mám napríklad ja. A potom v podstate môže tam dochádzať ku skríženej reakcii. Alebo napríklad, že by mal v prípade napríklad, myslím, že to je teraz mandle. Mandle bývajú niekedy také problematické, že vychádza niekedy skupina, ako napríklad sú mandle, slivky a vlastne tá čeľaď, pod ktorú spadajú tieto plodiny, sa volá čeľaď ružovité. A niekedy sa fakt môže stať, že ten pel, ktorý sa nachádza práve v tých, alebo je testovaný v tých IgE protilátkach, tak môže potom vlastne ten klient skrížene reagovať. Takto je to veľmi podobné napríklad aj v prípade kola orechu, pretože v tom najkomplexnejšom teste sa testuje kola orech a kakao. Kakao väčšinou vychádza v pohode, ale kola orech, on sa vlastne nachádza práve v Coca-Cole, v Pepsi-Cole, v Kofole, dáva tam takú tú kolovú príchuť, tak ten kola orech má veľmi vysoké číslo. A hlavne teda kola orech a to kakao pochádzajú z rovnakej čelade slezovité. A čo je veľmi dôležité povedať, že ja som na to sama totiž to prišla, keď som sa nechala v roku 2016 testovať. Ja som mala ten kola orech vysoko, hovorím si preboha, však ale ja nepijem Coca-Colu, takéto veci pije môj muž, nie ja. A kakao som mala v poriadku. No a ja som tie vegánske čokolády dlho konzumovala, také tie ako keby okolo 50%, ale zistila som, že to kakao mi nerobí úplne dobre, že sa po ňom tak dobre necítim. A keď som sa o 3 roky dala pretestovať, tak som si myslela, že čo to je za výsledok, že to kakao bolo v poriadku, ale ten kola orech mi ešte stúpol. A potom som vlastne začala potom pátrať, že práve tá rovnaká čeľaď, že to vyskakuje v podstate cez to kakao je ako z hľadiska ako tých výsledkov poriadku, ale vyskakuje to práve cez ten kola orech. Takže v prípade takýchto vecí môžu tam byť aj nejaké skrížené alergické reakcie, ktoré pokiaľ klient napríklad nie je oboznámený s tým, že má nejakú alergiu, napríklad nejakú pelovú sezónu alebo podobne, tak to môže potom pri tej intolerancii aj takto vyskočiť. Velmi zajímavé, děkuju. A ještě bych se zeptala, nebo když si s klienty bavíme, nebo když jim vysvětluju, že mají třeba na něco intoleranci, alergii, že je potřeba vysadit to nebo tamto, dost často se jim plete třeba intolerance laktózy a intolerance kravského mléka, kaseinu. Můžeš i tohle zmínit? Áno, určite. Tak by som začala, že ja to pekne dokážem vysvetliť na mojom príklade. Ja keď som v roku 2008, nebola zistená tá intolerancia laktózy. A tá laktóza je vlastne mliečný cukor. Kupovala som si bezlaktózové výrobky, kde bola vlastne tá laktáza, ale ten zdravotný stav to nezlepšovalo. Pretože ja som mala problém práve s tou bielkovinou krávskeho mlieka. A tá bielkovina krávskeho mlieka, ktorá má to 80% zastúpenie, sa nachádza aj v bezlaktózových vlastne výrobkoch, v jogurtoch, v syroch a v mliekach. Takže tým pádom tá škodlivina bola stále dodávaná do tela. Preto vlastne ani bezlaktózové výrobky nie sú alternatíva pri tej bielkovine krávskeho mlieka. Takže ono je vlastne veľmi veľký rozdiel medzi teda tou enzymovou nedostatočnosťou, ako je teda laktózová intolerancia, kde sa ešte raz zopakujem, skúma ten enzym laktáza a teda jeho produkcia. A je rozdiel samozrejme medzi tými IgG protilátkami, ktoré v podstate skúmajú práve tú, ako by som to povedala, práve tú bielkovinu krávskeho mlieka, ako je na tom ten klient vlastne s tou bielkovinou, pretože je medzi tým veľmi zásadný rozdiel. Ta intolerance nebo ty alergie sebou nesou velmi problematické situace v životě a mám takovou zkušenost, že když klientům řeknu, že prostě by měli vysadit některé potraviny, ať už je to mléko, ať už je to pšenice, mouky nebo cokoliv dalšího, tak první reakce je taková, že se vyděsí a co vlastně mám jíst, co budu jíst, jak jsi to měla ty na začátku a co bys vlastně do toho začátku poradila klientům?
Ja to veľmi dobre poznám, lebo ja niekedy bola zistená tá intolerancia laktózy. Mne to je teraz s odstupom času úsmevné. Vtedy to bola katastrofa, ale ja som si tak ešte hovorila, že bože, ešte dobre, že nemám nejakú celiakiu, ešte dobre, že pšenicu tolerujem, ešte dobre, že môžem rošteky a takéto veci. A to som ešte nevedela, že o 8 rokov neskôr mi zistia vlastne práve to, že mne práve aj tá pšenica robí problém. Mne robí aj samotné mlieko problém, aj to bezlaktózové. Mne robia problém aj vajíčka. Takže vtedy sa mi tak zrútil ten svet, doslova, že som si tak stavala ten domček z karát a takto došiel život a urobil fu. A teraz som sa s tým musela takto vysporiadať. Takže úplne presne viem, ako sa tí ľudia cítia. A možno aj preto mám pre nich aj také veľké pochopenie, aj ten súcit, a zároveň aj takú motiváciu, že ide to, lebo proste mám tú osobnú skúsenosť a viem, že ten prvotný šok je katastrofálny, otrasný a je veľmi potrebné sa z toho to nejako spracovať. A ja vždycky hovorím, že sú dve alternatívy, ako poňať to, keď niekomu vyjde viacero potravín. Buď ísť na to takou láskavou metodou, že idem na to postupne, že tak dobre, teraz tento týždeň vyradím mliečne výrobky, potom ďalší týždeň k tomu pridám, prípadne keď mi vyjde tá pšenica, pridám k tomu aj tú pšenicu. Ak je tam aj nejaká ďalšia potravina, ten ďalší týždeň takto. Ja tomu hovorím, že to je taká nie úplne efektívna metóda, ale potom mám takú moju obľúbenú, ktorú nazývam, že šoková terapia. A to je vlastne, že sa vyradia všetky tie potraviny. A šoková pretože pre ten organizmus je to potom taký šok, že vlastne to telo začne prirodzene detoxikovať. To znamená, že môže sa ten zdravotný stav dočasne zhoršiť, pretože tá škodlivina, alebo teda tie toxiny, ktoré sa tam do toho tela dostávali a to telo bolo neustále zaťažované tým, že a prichádzalo niečo nové a nové a to mi škodilo, tak teraz zrazu tá pečeň je taká, že wow, že teraz nič tu nie je, tak čo by mi tak škodilo, tak ja idem na to, idem sa uvoľniť, začnem detoxikovať. A samozrejme tým pádom, že koža je náš najväčší orgán, tak môžu byť tie kožné prejavy, napríklad v prípade, že niekto má exém, môže to dojsť k rapidnému zhoršeniu. A vtedy sa netreba toho bať, proste to telo sa čistí. Konečne má priestor na to, aby sa vyčistilo, takže treba mu to dopriať. A zároveň, neviem, ako to je v prípade ostatných diagnóz, ale čo som tak ja pozorovala sama na sebe, tak najskôr došlo k rapidnému zhoršeniu exému, ale samozrejme to bolo spôsobené aj tou riadenou detoxikáciou, lebo to ešte viacej tak akože, jak by som povedala, tá ešte povyťahovala zo mňa kadejaký bordel, ktorý tam bol nazhromaždený, takže o to viacej sa to naakumulovalo a potom pustilo preč. Takže to bol taký zosilnený efekt. Určitě. Ta detoxikace vlastně přinutí jako kdyby imunitní systém, aby začal trošku uklízet a začal čistit to tělo, takže může se stát, že právě ty detoxikační projevy jsou potom takové jako, jak říkáš, velmi, velmi razantní. Presne tak. A ještě bych tady chtěla zmínit, že vlastně jenom to vysazení těch potravin sice hodně zlepší tu situaci, ale pokud nedostanete z těla ty toxiny, které se tam za ty roky, co vlastně si to tělo neumělo správně poradit s těmi potravinami, naskládaly, tak nikdy to není úplně jako kdyby 100%. A na druhou stranu já zase vidím u té řízené detoxikace, když klient má nějaké intolerance, tak když potom nedodržuje to vysazení prostě těch potravin, tak i ta detoxikace je výrazně omezená. Ano. Ne, že by to nefungovalo, ale přeci jenom, když se zároveň vysadí ty potraviny, jak to říkáš správně, když najede ten klient na jiné stravování, tak je to o hodně lepší, výraznější. Presne tak, ja tomu tak hovorím, že to je ako šoferovať so zaťahnutou ručnou brzdou, že pôjdeš, ale nedostaneš sa ďaleko. Přesně tak. Když si o tom povídáme, mě tak napadá, dívala jsem se na tvoje stránky, kde máš krásné e-booky a vlastně i nabízíš kurzy a dívala jsem se tam na e-book ohledně mouky, jak nahrazovat mouky vlastně bezlepkovými moukami a když jsem to, protože
zkouším tyhle věci sama i na sobě, byť mám dojem, že asi nemám úplně intolerance, ale proto, abych mohla klientům radit, tak to zkouším na sobě. Takže vím, že a v rodině to máme, vím, že nahradit mouku se dá, ale s mléčnými výrobky mám pocit, že je to trošku složitější. Co ty na to? No, je to veľa. Áno, to je sama o sebe, ja tomu hovorím taká alchymia, lebo keď sa k tomu ešte samozrejme pridá aj nejaká tá intolerancia na vaječný bielok, keď sa odporúča potom samozrejme aj ten žltok vypustiť z toho jedálnička, tak sa môže samozrejme stať aj to, že človek je namotivovaný, že tak mám tu dietu a idem si niečo pripraviť. No, moje začiatky končili v koši, ako ja to poviem tak, že ja som sa raz tak zobudila a ten príbeh aj v mojej knihe vlastne rozoberám o potravinovej intolerancii, ktorú som napísala. Ja som sa tak raz namotivovaná zobudila, že idem urobiť omeletu bez vajíčka, bez múky, bez mlieka a že ako to urobím. A myslím, že som vtedy použila tefovú múku. Dala som tam vodu a som to piekla na tej panvici a celé sa to trhalo, nedržalo to konzistenčne. A ja tým pádom, že ja som z veľkej rodiny, ja mám vlastne 2 súrodencov starších, tak nejako tak podvedome, proste som vždycky varila pre veľa ľudí a tak tuto som tiež samozrejme použila celú tú múku. Nie samozrejme, že by som si odobrala nejaký hrnček, ale proste celé všetko. No a tá múka bola dosť drahá. Ona, neviem, že či nestala nejakých 5 €, proste ten pol kila múky, tak som to proste celé vyhodila do záchoda, spláchla a bolo mi úplne na prd, frustrovaná som tam sedela, mala som slzy v očiach a mne sa nechcelo proste žiť, fungovať, lebo som si hovorila, lebo tam človek má pocit, že celý svet sa mu otočil proste chrbtom, pretože musí proste sa preorientovať na novú stravu. Popri tom samozrejme stále chodí do práce, alebo proste ten život funguje inak ďalej, ale jednoducho ten najväčší boj sa odohráva práve v nás a práve v tom, že ako k tomu my prístupujeme. A ja som si tak vtedy uvedomila, že keď si ja o sebe budem mysleť, že som nemehlo, tak proste budem sa ako nemehlo správať. Tak som si tak povedala, že ideme ďalej. Ja som znamením kozorožec a tí kozorožci sú takí, že oni stále potrebujú stúpať hore po tých skalách, takže u mňa sa to tak odzrkadľuje na tom prístupe, že OK, nepodarilo sa, 3 dní som z toho celá špatná, ale potom v podstate sa oklepem a idem ďalej. No a pri tých múkach je veľmi dôležité hlavne teda to, keď nahrádzame tú pšeničnú múku, lebo tá pšeničná múka sama o sebe vlastne, v angličtine sa lep povie glue a nie je inak ani v podstate nejaká náhoda, že lepok má vlastne názov lep v sebe. A tým pádom, že v podstate aj tá klasická moderná pšenica siata má o 50%, teda minimálne 50% je tam vlastne vstupnutá hodnota toho lepku oproti pôvodným odrodám, pretože, ako určite všetci vedia, tak tá pšenica si prešla tou genetickou modifikáciou a tým pádom vlastne ten lepok sám o sebe dokáže všetko tak krásne držať pokope. Ale keď my teraz prechádzame na nový spôsob stravovania a kebyže si chceme kúpiť iba jednu múku, napríklad takú pšenovú múku, tak nám to proste konzistenčne neudrží, lebo tá pšenová múka je proste sypka. Potrebujeme k tomu pridať nejakú škrobovú múku. Niekedy sa stane to, že tomu klientovi vyjdú zemiaky, takže zemiakový škrob nie je dobrá alternatíva. Väčšinou vychádza aj kukurica, takže to tiež nie je dobrá alternatíva. Ja mám osobne veľmi rada tapiokový škrob, alebo teda tapiokovú múku a s tým sa to už dá pekne kombinovať. A samozrejme potom záleží od toho, že čo človek vlastne chce urobiť, lebo keď chce človek urobiť napríklad nejaký kiš, alebo proste nejaký taký slaný koláč, falafel, tam by som išla do nejakých takých, možno že takých výraznejších strukovinových múk, ako je napríklad cicerová múka, prípadne šošovicová múka, alebo proste podľa toho, čo ten klient vlastne toleruje. Ale v prípade napríklad nejakého takého sladkého pečenia, tak by som išla možno do takej tej aj pšenovej múky zo zelených banánov. Ako tých alternatív je neskutočne veľa. A to by som sa aj hlavne pristavila a vyzvihla práve to, že to obmedzenie častokrát naše vlastné je v tom, že myslíme si, že tou pšeničnou múkou končí život. Ale pritom tá pšeničná múka, ten lepok, on nemá nejaké výrazné nutričné hodnoty. On má výborné technologické vlastnosti
pretože v podstate sa výborne akože dokáže z neho upiec chlieb, proste tie vlastnosti sú fakt fantastické pri pečení rôznych koláčikov a tak, ale z hľadiska toho nutričného, keď si zoberieme to, že si ten jedálniček vyskladáme napríklad z pšenovej múky, vyskladáme si ho napríklad, a ešte keď použijeme vlastne celé zrno, hej, že to v podstate pomelieme na nejakom linčeku alebo pôjdeme do nejakého bezobalového obchodu a tam si to priamo pomelieme do nejakej nádoby. OK, tak máme bohatý zdroj vlákniny. Keď máme v podstate tú tapiokovú múku, to máme zase super sacharidy. Keď máme v podstate nejakú ďalšiu kombináciu, či už nejaké cicerovej múky, ktorá zase obsahuje vitamín B2, B6 a obsahuje veľa železa. Wow, tak to už je proste... Cicerové znamená lušteninové. Áno, cicer je cizrna, áno. Cizrnové. Áno, tak tá cizrnová múka má napríklad bohatý zdroj železa, takže proste tie možnosti, ako variť a piec bez lepku sú úžasné, len treba to objaviť a určite netreba to vnímať tak, že kúpil som si pšenovú múku a idem teraz piecť a idem piecť bez lepku. A pšeno je... Jáhlová múka. Jáhly, Áno. Dobre, že ma opravuješ, lebo ja si neuvedomujem, že vlastne treba to povedať aj v češtine, hej, lebo sú to úplne iné výrazy. Áno, jáhly, alebo proso sa ešte povie. Proso, môže byť jáhly nebo proso. Áno. Čiže tie možnosti, ako variť a piec bez lepku, je naozaj veľmi veľa, len treba, jak by som to tak povedala, vždycky prepnúť v tej hlave a uvažovať nad tým nie ako v podstate, že mal som teraz iba jednu múku pšeničnú a tam mi stačila, ale rozšíriť si ten repertoár. A práve preto som ten e-book aj napísala, pretože mne samej to zo začiatku robilo veľké problémy, aby tí ľudia aj vedeli, že aké majú možnosti, že to není iba o jednej múke, ale fakt je to široký, bohatý repertoár. Bambusová múka, ktorá v podstate je vhodná napríklad pri redukčných dietách, kokosová múka, proste ten repertoár je úžasný. Mne zaujala tá z tých zelených banánov. Áno, tá je moja obľúbená múka. Ona je síce pomerne ako dosť drahá, keď si to tak zoberieme, že približne kilo takej múky sa pohybuje okolo 10 €, ale zase na druhú stranu pri tých sladkých dezertoch je fakt fantastická, lebo ona dáva takú príjemnú banánovú chuť a niekto si ju napríklad dáva do rôznych ako vegánskych jogurtov. Tomu som ja úplne ešte neprišla na chuť, lebo ona sama o sebe, keď nie je v tom upečenom stave, je trošku taká horklá. Takže myslím, že že to je vlastne múka, ktorá pozostáva práve z tých zelených banánov, ktoré sa niekde v Kolumbii alebo v Brazílii využívajú práve ako pouličné sneky, že sú to to nie sú vlastne tie sladké banány, ktoré sú k nám dovážané, ale je to práve taká špecifická odroda platanosy, ktoré sú zelené a aj ako zelené v podstate sa konzumujú a vyrába sa z nich múka tak. Dobře, a vraťme se ještě k tomu mléku. Ty si mi z toho trošku utekla. Áno. V podstate ako v prípade toho mlieka, tam to by som ako problém nevidela, pretože alternatívy sú napríklad aj v prípade nejakých vegánskych mliek. Ono samozrejme je aj potrebné zvážiť, lebo už mám tak napozerané tie testy potravinovej intolerancie, tak väčšinou sa môže stať to, že vyjde tam napríklad nejaká rýža alebo tam vyjde kukurica. A čo človek si povie, že no dobré, ale ako to súvisí s tými mliečnymi výrobkami? No, súvisí to práve tak, že prirodzene, keď chceme nahradiť mlieko je bohatým zdrojom vápnika. A vápnik napríklad, krávské mlieko, ak si to správne pamätám, má samo o sebe, ako naše telo dokáže prijať nejakých 30%, hej, v podstate z tých mliečných výrobkov. A samozrejme, že napríklad na 100 ml je približne nejakých 120 mikrogramov toho vápnika, alebo teda je tam takýto nejaký pomer. Ale čo chcem povedať, že napríklad keď si kúpime nejaké rastlinné mlieko kokosové, tak toto kokosové mliečko má vlastne obdobný pomer toho vápnika a samozrejme pri tom, aby sa nám to mliečko, teda ten vápnik lepšie strebával, potrebujeme mať vitamín D3, ktorý v podstate je taký prekurzor na to, aby to bolo ten vápnik lepšie strebaný. Lenže v prípade, že má klient intoleranciu aj na
nejakú rýžu, čo v podstate býva teda, tak rýžový škrob je prítomný aj v týchto mliekach. Nie v nejakom veľkom množstve, ale v podstate je to tam prítomné. Ja preto väčšinou odporúčam, aby v podstate sa aspoň teda, pokiaľ im tá rýža vyšla nejako vysoko, bo hlavne teda u detičiek vychádza tá rýža pomerne vysoko, tak aby v podstate si našli nejakú inakšiu alternatívu. A tie inakšie alternatívy prirodzene sú, pretože ako je to samozrejme aj o vstrebateľnosti teda toho vápnika. Ten vápnik môže byť veľmi dobre vstrebaný napríklad skrz brokolicu alebo napríklad rečkovkové listy, rapiny, teda brokolicové listy. Prípadne myslím, že saláty a takové akože zelené potraviny. Áno. Sice samozrejme tam v prípade špenát má pomerne vysoký podiel oxalátov, takže to trošku ako brzdí tú vstrebateľnosť toho vápnika a zároveň aj napríklad mandle majú pomerne vysoký podiel tých oxalátov, ale hlavne mak. Mak v podstate má obrovský podiel vápnika na tých 100 gramov, aj podľa kalorických tabuliek, ale tam treba zohľadniť teda to, že vlastne je iba 9% vstrebateľnosť, nakoľko tie oxaláty, ktoré sú tam prítomné a ktoré vlastne brzdia tú vstrebateľnosť, tak vápnik, teda mak nie je úplne ideálnou nutričnou náhradou, čo sa týka ako vápnika. Ale samozrejme, ono vždycky treba mať na pamäti to, že mať pestrý ten jedálniček, ako mať dostatok jednoducho aj tých polysacharidov, ako v podstate mať dostatok samozrejme aj tých jednoduchých cukrov, či už napríklad akože z ovocia, alebo v prípade nejakej zeleniny, tak samozrejme aj v prípade tej brokolice treba jednoducho mať široký ten jedálniček. A tuto si myslím, že tuto naráža tá kosa na kameň, pretože veľmi veľa ľudí si uvedomí, že aha, tak ja som jedol nejaký žízek s rýžou alebo s bramborami, so zemiakmi a takto opakovane a teraz keď zistia, že napríklad nemôžu proste také tie štandardné potraviny, ako je napríklad krávské mlieko, tak málo kedy im dokážu v tých reštauráciách niekedy aj vyhovieť. Proste tí klienti si potom časom musia variť sami. A samozrejme v takomto prípade prichádza na rad tá rada, že skúste to teda ísť tak, že pôjdete cestou, že si tam zaradíte viacero zeleniny. A to je presne to, že niekedy sa tým ľuďom nechce proste meniť tie stravovacie návyky a v tom, ako ja vidím taký zásadný problém, že treba si hľadať tú vnútornú motiváciu, lebo ten človek to nemá robiť pre seba, nemá to robiť v podstate má to robiť pre seba, nemá to robiť pre svoju susedu, pre svoju manželku, ale jednoducho nájsť si tú vnútornú motiváciu a byť sám sebe vyslovene motivátorom. Takže od každého z nás to záleží, takže nie odo mňa, ale od nich. Přesně tak, možná v těch začátcích je to trošku pracnější, protože než člověk zjistí, co může použít, jak to může použít, ale postupem času, když se to naučí a vlastně se dostane jako kdyby do té praxe, tak se to všechno dá. Akorát ta představa je pro některé opravdu nepřekonatelná někdy. No. A ještě se tě zeptám, když se bavíme o těch intolerancích, které nemoci nebo jaké projevy vlastně ta intolerance může mít. My jsme se bavili třeba o ekzému, já vím, že se to spojuje třeba s alergiemi, ale je ještě něco dalšího, u čeho třeba jsou ty intolerance v pozadí? Áno. Ja keď som od roku 2009 písala knihu, tak ja som overovala aj rôzne vedecké poznatky. Tam som naďabila na veľmi veľa diagnóz a ja som si vybrala iba niekoľko, lebo predsa len ako ono bolo veľmi náročné, samozrejme, že to nielen overiť, ale samozrejme spracovať do také nejakej knižnej podoby, tak tá intolerancia, teda tá oneskorená imunitná reakcia sa napríklad spája s diagnózami, ako sú zhoršené prejavy porúch autistického spektra. Zároveň ďalšie, čo je také problematické, napríklad ADHD, teda takéto neurologické poruchy. A samozrejme, že u každých, napríklad u tých autistických detičiek to bolo v podstate, bola to skupina asi tak 15 detí, ako nedá sa v tomto prípade povedať, že sú to relevantné štatistické výsledky, ale skôr také jednotlivé kazuistiky. Ale čo bolo pozorované, že napríklad, lebo autisti majú taký, jak som to povedala, oni sa nepozerajú do očí. A čo sa
tohto týka, tak keď upravili autistickým detičkám stravu, tak v tomto prípade napríklad došlo k zlepšeniu, že tie deti začali mať očný kontakt. Stoplo sa vlastne také nejaké rituálne správanie. Jednoducho bolo tam ako zlepšený vlastne aj tie sociálne interakcie. Takže napríklad aj takto môže tá potravinová intolerancia ovplyvňovať, teda dokonca tá úprava stravy. A jednalo sa hlavne teda o to, že tie deti vyradili zo svojho jedálnička potraviny s lepkom a hlavne teda mliečne výrobky. Myslím, že tam bolo aj vajíčko, ale viem, že lepok a teda tie mliečne výrobky boli také ako doslova, že... Že ty sú tam dôležité. Zásadné, ale čo sa týka potom v podstate napríklad tých ďalších diagnóz, migrény, tie sa spájajú s tou potravinovou senzitivitou, potom teda ten exém, nadváha napríklad, dokonca aj neplodnosť a časté vlastne potraty napríklad u žien, teda týkajúce sa ženských reprodukčných orgánov. Ďalšia vec, čo tam ešte bola, tak to bola Crohnová choroba. Ja som naďabila aj na také štúdie, ktoré som tam síce neuverejnila, ale bolo tam napríklad dokonca aj schizofrénia, také duševné proste poruchy. Čiže čo sa týka tohto, tak tá strava má vplyv nielen teda na ten tráviaci trakt, ale samozrejme aj to na tú nervovú sústavu, lebo v podstate ono sa aj hovorí, že a nie len, že sa to hovorí, ale je to už aj proste potvrdené, že vlastne v črevách máme ako keby tak druhý mozog. A jednoducho to, čo vlastne my máme v čreve, tak jednoducho my máme tú nervovú sústavu tam prepojenú. Tam tie neurotransmitery v podstate je tam vzájomná komunikácia medzi tým, čo jeme, medzi tým, ako trávime a medzi tým, ako myslíme. A ja si to viem samozrejme aj sama na sebe odpozorovať, pretože keď ja som bola na strednej škole a ja som bola permanentne unavená. A tá imunita vlastne, to bolo aj to, čo v podstate bolo u mňa úplne oslabené. Vždycky, keď nastala nejaká chrípková sezóna, ja som bola medzi prvými chorá. A ja si pamätám aj to, že tá únava u mňa bola dokonca tak chronická, že raz som pred katedrou sedela a ja som počúvala, mňa to zaujímalo, ale ja som normálne zaspávala. Ja som to nevedela ani ovládať, lebo proste tým pádom, že ja som konzumovala to, čo mi škodilo, ja som mala väčšinou také typické desiaty v podobe rožku, jablčka, nejakého taveného syra, ako bola karička a podobne, takže ako ja som konzumovala teda hlavne tie veci, ktoré pre mňa boli problematické. Teraz výnimkou toho jablka. Takže čo sa týka nejakého toho nutričného jedálnička, tak v podstate veľmi veľa sa mi napríklad stáva, že aj mnoho klientov sú mami, ktoré napríklad dali otestovať svoje 15-ročné deti. A samozrejme komunikujem s tými maminami, ako treba proste nastaviť jedálniček napríklad v prípade takéhoto 15-ročného jedinca, ktorý už si teda vyberá, že čo by vlastne chcel, ale samozrejme s tými sa aj podstatne veľmi dobre pracuje, pretože oni sami si už potom uvedomujú, že ide o ich zdravie, že oni sa cítia vlastne zle v tej koži a vieme už potom aj tú stravu v podstate aj tak upraviť, nastaviť. Když o tom mluvíš, tak ještě mě napadá jedna věc. Vím, že kolikrát je problém, když se bavím s maminkami, které mají děti třeba ve školkách nebo ve školách, protože pokud to není potvrzené od lékaře jako klasická alergie, tak vlastně oni nemají možnost jako kdyby dostávat jinou stravu než tu klasickou, která se podává prostě ve školce. A je velmi problematické, aby třeba si tam nosili vlastní svačinky nebo vlastní jídlo. Jak je to u vás? Nebo co bys vlastně poradila v tomhletom směru? No, my to máme veľmi obdobné, tak ako je to v Českej republike. A ja som toto v podstate, túto otázku som nastolila, aj keď som si robila kurz výživy zameraný na rastlinnú stravu, tak my sme mali takú uzavretú skupinu, tak som to tam hodila do pléna, že ako to vlastne je u vás v Čechách a zistila som, že je to v podstate obdobné, ale samozrejme, že sú určité, ani nie že výnimky, ale mám taký pocit, že všetko je o ľuďoch. Že keď je napríklad otvorený proste ten riaditeľ alebo tá riaditeľka toho daného zariadenia, tej škôlky, tak v takom prípade vedia byť aj nejaké ústupky. Že prirodzene, že možno, že si tak aj tí riaditelia a aj tí pedagógovia začínajú uvedomovať, že Pane Bože, že tých intolerantných detí je tu nejak veľmi veľa.
Ale čo ma ako úprimne osobne rovnako ako nielen teda ako výživového poradcu, ale aj ako matku 2,5-ročného syna mrzí, že v takomto prípade ako tie deti ťahajú za kratší koniec, lebo prirodzene, že keď si zoberieme napríklad to, že máme nejakého vegána, hej, a ten vegán možno, že z nejakých morálnych alebo proste z nejakých etických dôvodov to mäso nekonzumuje, pretože proste to vníma ako karmu utrpenia a nechce to proste konzumovať, tak v takom prípade ten vegán, keď chce dať do škôlky nejakej bežnej, štátnej, dieťa, tak proste nepochodí a budú mu tam dávať mäso, pretože proste nedovolia tej matke, aby v podstate mu tam to, aby tomu dieťaťu to jedlo donášala, čo mi príde vyslovene, že pritiahnuté za vlasy, pretože nielen teda vegáni, ale napríklad aj rôzne náboženské dôvody sú, keď napríklad niekto nekonzumuje bravčové mäso. Ja bravčové mäso nekonzumujem zo subjektívnych dôvodov, pretože po porode mi začalo smrdieť a smrdí mi doteraz a prestalo mi proste chutiť. Takže ja bravčové mäso proste nekonzumujem a prirodzene, že môj manžel, to je úplne môj opozit, on si kupuje napríklad také tie klasické bravčové salámy a podobne. Takže po tejto stránke môj syn sa s týmto dostáva do kontaktu. My máme nastavenú stravu v prípade napríklad môjho syna, lebo sama som zistila, že keď sme náhodou boli na nejakej oslave alebo teda na nejakom posedení u nejakých známych a my doma nemáme kukuričné chrumky, pretože na kukuricu ja mám taký svoj názor, lebo kukurica je dosť problematická potravina práve z toho dôvodu, že sa prešla genetickou modifikáciou. A práve tá genetická modifikácia z nej spravila v podstate znehodnotenú potravinu. A vidím to aj napríklad na tých výsledných reportoch, že čoraz viacej ľudí začína na tú kukuricu reagovať. Koniec koncov aj ja mám s ňou problémy ako so samotným kukuričným proteínom. A kukuričné chrumky teda u nás ani neboli. A keď sme boli na jednej návšteve, tak môj syn tam zjedol asi 20 kukuričných chrumiek a na druhý deň mal exém, ktorý sa mu ťahal od malička na pravej ruke až po lakeť. Potom vlastne sa to stupňovalo a prešlo mu to na nôžky, on sa začal škrabať, on bol úplne celý rozškrabaný. No a toto ma v podstate priviedlo k tomu, čo jednoducho už dávno viem, že kukurica je veľmi problematická a preto vlastne ani kukuricu u nás doma prakticky nejedávame. Ja som mu to nakoniec potom, podarilo sa nám to stiahnuť vďaka bunkovým solám, teda bunkové soli, ktoré, teda šuslerové soli. Áno. Tie sú výborné, tak užíval vyslovene Natsulf a Ferfos, ktoré v podstate, ten Ferfos bol ako podpora imunity a Natsulf bol vyslovene na detoxikáciu pečenie a do 2 týždňov sa mu to krásne stiahlo a nebol žiaden problém. Ono, ešte by som rada zmienila aj to, že vtedy, keď mu vyšla teda nie, že vyšla, ale teda keď sa objavil ten exém v súvislosti s konzumáciou tej kukurice, tak kukurica vlastne je na tom veľmi podobne ako rýža. Myslím si, že tá čeľaď je tam dokonca až podobná. A on vlastne, keď už potom jedol aj rýžu, tak začal jemu sa ten exém stále zhoršoval, mokval, jeho to veľmi škrabalo a tam bolo veľmi ťažké mu aj vysvetliť, že aby si to neškrabal, lebo ono je to ťažké aj pre dospelého človeka. Malé dieťa. Takže sme chvíľku nejedli a nekonzumovali ani rýžu a potom samozrejme, že keď sa mu to krásne stiahlo, tak už potom rýžu sme aj nasadili, už nemá žiadne problémy, ale tým chcem povedať, že niekedy môže byť naozaj fakt taký spúšťač aj to, že človek možno, že zje niečo, čo nemal, ale prirodzene je ešte potrebné povedať, že tesne predtým, než skonzumoval tie kukuričné chrumky, tak chytil nejakú takú, neviem, či to bola črevná víroza, trošku hnačkoval, takže detský vírus, možno, že to bol nejaká forma zmutovaná vírusu Epstein-Barrovej, ktorý inak sa veľmi súvisí s tou potravinovou senzitivitou a v súčasnosti je pravdepodobne nejakých 60 vírusov kolujúcich celkovo ako po celom svete a je prakticky nemožné sa tomu nevyhnúť, takže je dosť možné, že takto v podstate reagoval, pretože práve ten Epstein-Barrový vírus sa práve živí aj tou kukuricou. Super, děkuju. Já myslím, že to bylo naprosto vyčerpávající. Těch informací je obrovské množství. A ty si tady zmínila, já jsem to ještě neřekla, že si vlastně napsala knížku o té potravinové intoleranci.
Já bych ji taky ráda viděla, ale Česká pošta mi to prostě nechce dovolit. Áno. Tesne predtým, než sme začali vysielanie, sme sa s Ľudskou rozprávali, že teda kedy jej dorazí knižka, lebo minulý týždeň som jej ju posielala, si ju objednala, tak trošku došlo o neskoreniu. To dúfali sme, že už ju budeme mať, ale ešte nie. Takže doufám, že když si ji klienti objednají od tebe přímo, tak že to bude trošku rychlejší způsobem. Dívala jsem se, že máš také spoustu kurzů a e-booků na stránce, takže kdo bude chtít, dám vám tady, nebo vám potom dám i do komentáře vlastně odkaz na stránky Dagmar. Já myslím, že těch informací byla velká spousta. Je ještě něco tak na závěr, co bys chtěla vlastně klientům vzkázat? Tak určite samozrejme, že záleží na tom, čo jeme a nie je to iba nejaký taký blábol alebo také nejaká ezo veta, pretože tá strava tvorí veľkú súčasť nášho života a je potrebné sa ako nad tým aj zamýšľať vedome, že čo vlastne konzumujeme. A možno taký odkaz, ja vlastne som tú knihu nazvala, že z lásky k vlastnému telu, to je názov a podnázov je, že dovolte jedlu stať sa vašim liekom. A myslím si, že každý má slobodnú voľbu rozhodnúť sa, že dobre, že či chcem v podstate tie kortikosteroidy užívať, alebo že či sa vydám cestou tej alternatívy a budem hľadať nejakú cestu. Ono si myslím, že každá tá cesta je v poriadku, pokiaľ ten človek s tým súznie. Pokiaľ jednoducho je s tým v pohode. Áno. Ale chcem povedať, že pre mňa určite je fajn vedieť to, že máme tie možnosti, máme rozviazané tie ruky, máme jednoducho tu, niekto to nazýva teda alternatívna cesta, ja to tiež tak nazývam, máme tu tie možnosti, takže je fajn, aby každý dovolil jedlu stať sa jeho liekom, takže asi toľko na záver a určite, Ľudská, tebe by som chcela teda poďakovať za pozvanie do tohto rozhovoru. Já děkuji za hezký rozhovor a možná, že někdy přijdeme ještě s dalším rozhovorem, protože mě napadá těch otázek ještě spousta. Takže uvidíme, třeba se nevidíme naposledy. OK, perfektné. Takže děkuji, přeji všem krásný večer a kdo budete mít dotazy, klidně je pište ještě pod tuto událost do komentáře, Dagmar si je určitě přečte, určitě vám na ně odpoví, případně pokud budete mít nějaké dotazy i na mě, budeme rádi. Mějte se krásně. Majte sa krásne.